Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ráno všetkým, ktorí počúvate dopoludne na Infovojne s Adrianom. Máme 9. augusta roku 2017 a ako vždy, ten úvod bude patriť krátkým agentúrnym orientovali, čo sa vo svete deje. Ešte raz pekné dobré ránko. Veľká časť koaličnej rady sa venovala Dankovým podozreniam, že chce Smer SNS-ke ublížiť a že aj aféra okolo eurofondov vznikla za prispenia Ficovej strany. Išlo tak o upokojovacie stretnutie, pri ktorom sa nehovorilo o personálnych zmenách, ale pravdepodobne, keď čítam tú správu, tak som si predstavil tie plata Xanaxu, že upokojovacie stretnutie. Tak sa upokojovali, navzájom sa hladkali, ale veď, Andrejko, veď sa nehnevaj toľko, len tak troška, no veď. Budeme sa tomu samozrejme venovať. Minister školstva Peter Plavčan chuďatko prestal komunikovať, na verejnosti už nevystúpil 2 týždne, jeho hovorkyňa je práce neschopná, ministerstvo neodpovedá ani na e-maily. Vysvetliť kauzu ho minulý týždeň vyzval aj premiér Fico, teraz sa pridali aj dvaja štátni tajomníci za ministerstva školstva, Olga Nachtmanová zo Smeru a Peter Kráňák z Mostu Híd. NAKA včera z trestného činu obvinila riadiaceho pracovníka Národnej banky Slovenska. Obvinenie súvisí s poisťovňou Rapid Life. Bližšie informácie zatiaľ polícia nezverejnila. Žela, ako to dopadne, asi len pri tom obvinení, ako vždy. Ideme do zahraničia. Lotyšská vláda zakázala ruštinu ako voliteľný jazyk na školách. Od budúceho školského roka budú skúšky na školách pre etnické menšiny povinné iba v štátnom lotyšskom jazyku. Počuli ste, že by sa búrila Európska únia, OSN, že by nejaké demarše proti Lotyšom posielali? Ja som si nič také nevšimol. Viete si predstaviť, že niečo podobné by bolo na Slovensku, ale chrán Boh, že by sme zakázali menšinám vzdelávať sa v ich rodnom jazyku? Myslím, že hromy blesky by sa zniesli na Slovensko. Čo sa týka Lotyšska, tak ticho po piešine. A prečo? Pretože sa jedná o ruskú menšinu. O nejakú inú ako ruskú menšinu, ktorá, myslím si, opravte ma, ak sa mýlim, dokonca nemá ani volebné právo. Zaujímavé, že? Sankcie Severnú Kóreu zrejme nezastavia. Je nepredstaviteľné, aby severokorejský režim mal zbrane, ktoré môžu zasiahnuť Denver, tvrdí americký generál. Zostanú teda Američania iba pri diplomácii? No a včera prebehla médiami správa, že Severná Kórea už vyvinula miniaturizovanú jadrovú hlavicu, ktorou môže byť vyzbrojená balistická strela. S odvolaním sa na odhad americkej spravodajskej služby to napísal Washington Post. Čiže odhad americkej spravodajskej služby. Je to len odhad. No ale podľa odhadu Trump vyhlásil, že KLDR bude čeliť zúrivosti, akú ešte svet nevidel, ak sa bude vyhrážať Spojeným štátom. Reagoval tak na správy o možnej existencii miniatúrnej jadrovej hlavice. Spomeňme si rok 2003, kedy sa vtrhlo do Iraku pre údajné zbrane hromadného ničenia. Ako tam vpadli Američania? Niečo podobné sa pravdepodobne začína odohrávať teraz. Opäť sa odvolávame na odhady a opäť stačí iskierka a bude zle. No a Severná Kórea, aby neostala nič dlžná, tak vraj dôkladne skúma svoje operačné plány preventívneho útoku na americký tichomorský ostrov Guam. Informovali o tom svetové agentúry s odvolaním sa na vyhlásenie armády KLDR. Nuž, ale zamyslíme sa, hovorí sa teda o Severnej Kórei ako nestabilnej krajine, teda že sa vyhrážajú, ale ja si nemyslím, že napríklad taký Pakistan, ktorý takisto vlastní jadrové zbrane, že by bol nejaký extra demokratický alebo extra stabilný. Takže asi tak. Ak by bolo, toto je perlička, ktorá ma fakt akože uderila do očí. Ak by malo viac Britov vyššie vzdelanie, teda vysokoškolské, referendum o Brexite by mohlo skončiť inak. Pre odmietnutie Brexitu by stačilo len o 3% viac vysokoškolských vzdelaných voličov, tvrdia veci z Leicesterskej univerzity, píše Independent. Nuž, ak by to bolo len, malo len na tom stať, tak neviem. Skutočne vo Veľkej Británii asi nemajú inakšie problémy, len peniaze dávať na takéto výskumy. No, aké bude dnes počasie, bude opäť horúco na Slovensku, jasno až polojasno, teploty 27 až 33. No a už na dnes prvý stupeň pre južné Slovensko, komplet juh Slovenska, prvý stupeň vystrhá pre teplotami a zajtra to už bude druhý stupeň, čiže to horúce počasie sa nám vráti, ktoré sa zase cez víkend sa stratí a potom zase príde, takže tak na preskačku. Toľko na úvod, samozrejme budeme sa
venovať spoločnými sílami tej koaličnej kríze, čo za tým môže byť. Pomaly určité informácie vychádzajú na povrch a nie sú vôbec prekvapivé, ale už pomaly sa dostávame do obrazu, čo je príčinou a prečo teda Danko vypovedal tú zmluvu. Pripravené mám aj články, ktoré ste mi poposielali, sú celkom zaujímavé, takže aj tomu sa môžeme venovať. Ale ak máte ešte niečo, či ku kríze, alebo k dianiu okolo nás, pokojne píšte na rano@infovojna.sk a tie vaše tipy nemusia byť len hudobné, samozrejme. Píšte aj o tom, čo vás trápi vo vašom okolí, hoďte linky, môžeme sa tomu venovať a ja budem len a len rád. No a začneme čím? Vašimi tipmi hudobnými do vysielania a trošku si zahráme. A potom sa už pozrieme na tých našich pánov politikov vo vládnej koalícii. Pekné dobré ráno vám želá Adrian. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Dali sme priestor aj zahraničným agentom. A prečo nie? Dnes majú meniny Ľubomíry, takže všetko, devčence, všetko najlepšie aj zo štúdia Juh z dopoludnia na Infovojne. A my sa tak plynule presunieme k tým našim oslávencom, ktorí sú momentálne v kurze na Slovensku, teda našu vládnu koalíciu. Všetci sme včera čakali, ako dopadne vlastne rokovanie tej koaličnej rady. Dozvedeli sme sa len jedno, teda, že to bolo upokojovacie stretnutie, takže Xanax party. Čakali sme skutočne viacej, nakoniec z Bugára vypadlo teda, že ďalšie rokovanie, ďalšie kolo rokovaní bude v piatok. No a poďme sa pozrieť, čo povypadávalo z jednotlivých koaličných partnerov, napríklad z Pašku, ale aj z opozície po včerajšej koaličnej rade. Ale najskôr si len tak pripomeňme, lebo to stojí za to, nervozitu Bélu Bugára v pondelok, keď sa teda dozvedel, že Danko vypovedal koaličnú zmluvu. Krátučko, teraz som išiel z nemocnice. Nebláznite, mám zlomenú pletničku, takže keď to bude rozumieť. Nevyjadrujem sa, lebo musíme mať koaličnú radu najprv v tom. Ale čo je v tom? Je ale v poriadku, pán Slavogar, vy ste dosť dobrý. Prepáčte, nebuďte hyeny. Ešte, lebo som vám povedal, teraz idem z nemocnice, len som sa zastavil, čo sa deje, musíme mať koaličnú radu, až potom vieme sa k tomu vyjadriť. A vysvetlil vám pán Danko, čo sa deje? To, čo ste dostali vy, to mám aj ja. Ste prekvapení? Vy ste to nevedeli predtým? A odkiaľ som to mal vedieť? No. Joj, veď, Béla, však ty všetko poznáš, vieš, dlho politike, 92. rok, už dávno si. Takýto nervózny bol, pretože skutočne nič nevedel a bola to taká facka, ale niečo tušiť určite musel. Ale k tomu ešte určite prídeme. Prišla teda koaličná rada, o 10. zasadli, niektorí prišli neskôr. Fico novinárom povedal, že sú trápni, že by boli novinári na Slovensku vlastníci, ja neviem, ale po takej hodine a pol vyšiel pred kamery a pred novinárov len jeden z celej koalície, teda Fico a Danko ostali kdesi vnútri. Asi to s tým Xanaxom prehnali. A Béla Bugár vysvetlil teda, o čo na tejto koaličnej rade šlo. Na dnešnom rokovaní, ktoré bolo úprimné, bolo jednoznačne stanovené, že neexistuje žiadna alternatíva tejto vládnej koalície. Neexistuje žiadna alternatíva tejto vládnej koalície. V preklade musíme sa udržať na vládnych stoličkách stoj, čo stoj. Pretože minimálne Bugárovi hrozí a zdá sa, že už aj Slovenskej národnej strane, že ak by boli predčasné voľby, tak ak by sa dostali do parlamentu, vtedy by mohli oslavovať, pretože to, čo predvádzajú za ostatný rok a pol, dajme tomu, od volieb minuloročných, tak to so slušnou politikou skutočne nemá nič spoločné. Ale vraj to bolo pokojné rokovanie. No poďme ďalej. Preto koaličné rady sú odhodlané ďalej pokračovať. Samozrejme, vypočuli sme si názory jednotlivých predstaviteľov koaličných strán a na základe týchto názorov budeme robiť jednak analýzy a budeme pokračovať v piatok na úrade vlády. Takže toto je zatiaľ naše stanovisko. Počkajte potom na samozrejme ďalšie rokovanie, kde vás budeme po tomto rokovaní informovať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Žiadne spory. Ešte raz, vypočuli sme si názory a budeme pokračovať v rokovaní. Nehľadajte hneď okamžite riešenia. Viete, že
ten spor úvodzoka, čo hovoríte, vznikol na základe jedného listu. Dnes sme si vypočuli stanovisko aj pána predsedu Danka a pokračujeme piatok. Tak, na základe jedného listu všetko je v poriadku. Čo konšpirujete? Ako nič sa nedie, len názory sme si povedali. Žiaden konflikt neexistuje. No neviem, pred chvíľou sme počuli ten zvuk, kedy odchytili novinári, respektive ľudia z Markízy Bugára na chodbe a pýtali sa ho, čo je on vysoko nervózny, takže neviem, o akých len názorových nezhodách hovorí. Ale musel určite tušiť, aspoň tušiť niečo. O čo ide? Vlastne ten list, ktorý poslali rektori Plavčanovi, sa nemal dostať na povrch. Pustili ho do placu ľudia z prostredia Smeru a už bol oheň na streche. A toto sa pravdepodobne Dankovi dosť nepáčilo a nepáčili sa mu aj ďalšie veci. A aké, tak to už vysvetlil včera aj Miroslav Paška, podpredseda strany SNS. Súčasne nás aj prekvapilo to, že sme sa dozvedeli, že medzi tými, ktorí mali provízie alebo výnos z tohto rozprezenia fondov, že sú podnikateľa blízky strany Smer. A o to celé ide. Čiže opäť nejde o nejaké morálne hodnoty alebo o boj za slovenského občana, ale ide o to, že samozrejme Smer už bol v tých vládach od 2006, za každým bol to vedúcou stranou, čiže po tých ministerstvách a po tých úradoch už svojich ľudí rozlezených má. Čiže už sú tam dlhodobo a robia to, čo im Fico povie. Ide vlastne o to, že pri tom rozdeľovaní boli aj ľudia z prostredia Smeru a profitovali z týchto eurofondov určených na vedu a výskum. A Dankovi sa nepáči jedna vec, že prečo by mal ostať zlý len on, keď vlastne Smer z toho profituje a SNS, jak taká popoluška, ostala tá najsprostejšia. Majú síce z toho niečo, no ale celá vina padla na SNS-ku. A toto sa pravdepodobne Dankovi nepáči. Ďalší zvuk o príčinách vzniku Paška. Na poslednom predsedníctve pred pondelkom som vám hovoril, že proste avizoval pán predseda, že mal zlý dojem o tom, ako sa vrátil z dovolenky a ako sa komunikovalo problém rezortu školstva, ako sa komunikovalo na koaličnej rade. Takže z toho mal zlý dojem a že proste mal taký pocit, ako keby tlačil na neho premiér, že zodpovednosť padá na nášho nominanta. To znamená, chcel premiér odvolanie ministra Plavčana? Povedal som, že padá podozrenie na nášho nominanta. Takže my urobíme všetko preto, aby pán Plavčan mal dostatočný priestor preskúmať celý problém, zverejniť tento problém. A mal mať dostatočný čas, aby preskúmal tento problém a zverejnil svoje stanovisko. Plavčan na tom ministerstve, on tam chodil čo, len na kávu, alebo absolútne netuší, čo sa na tom ministerstve deje, alebo vlastne o čo ide. Už dva týždne jednoducho ministerstvo školstva neodpovedá, Plavčana nikto nevidel, nekomunikuje s nikým, nedvíha telefóny, dokonca na maily ani ministerstvo neodpovedá. To znamená čistá panika, skovávačka, hej? Takže on nevedel. To len nasvedčuje tomu, že pravdepodobne bude nastrčenou bábkou a hýbu s tou bábkou ľudia z okolia Smeru. To je môj názor. Ja to vidím takto. A práve preto sa aj Danko zbúril, zadúpal nožičkami, buchol do stola, takhle nie, ja budem zlý. A povedzme si na rovinu. A to je taká chvíľka, že počkajme si, možno sa vylie to vedro špiny. Sami cítime, že je potrebné, aby sa tá genéza vytvárania pravidiel pre prerozdeľovanie fondov celá prešla od počiatku, pretože, ako som povedal, vaše zistenia nám naznačujú, že proste celý ten proces mohol byť dlhodobejšie pripravovaný. Nehľadáme žiadne takéto personálne rošády, ktoré by sme mohli rokovať teoreticky. Chceme rokovať o mechanizmoch fungovania, kde predovšetkým vidíme ako jednu z praktických riešení to, že by sme mali zvolávať rokovania koaličnej rady pravidelne v náväznosti na rokovania vlády,
aby veci, ktoré prídu na rokovanie vlády, boli predkonzultované koaličnými partnermi, aby neprichádzali ad hoc. Ad hoc, ale to znamená čo v preklade? Aby sa ten podiel zodpovednosti a samozrejme aj finančných tokov rozdelil rovnomerne, alebo podľa počtu poslancov. To znamená, že kradnúť budeme rovnomerne. Nie, že ty si nakradneš a ja budem vinovatý. Toto mi z toho celého vychádza. Prišiel mi mail, pýta sa Judit, že prečo Paška vystúpil? Prečo tam nevystúpil Danko? No, asi takto, no keby tam sa postaví Danko, to by bola šovka a z toho robili by si z neho prdel. A nezabudnite, že chodí ku Gučíkovi porady. Kto je Gučík? Gučík je bývalý riaditeľ teatrojky, Kmotrikov človek a spomíme si to aj s predvolebným obdobím, keď bol v teatri Danko varený, pečený. Čiže Kmotrik stojí za Dankom, aj keď Kmotrik sa k tomu nepriznáva a hovorí, že ja s tým nič nemám. Veď kto by sa priznal, že za niekým stojí. Na Slovensku totiž to za každou stranou stojí niekto, kto má veľa peňazí, kto veľa peňazí nalial do tých strán a teraz si ich pýta späť. A to, čo sa deje teraz, tak to bolo len splácanie dlhov určitým ľuďom, ktorí podporovali politické strany. Lenže nedostalo sa k Motrikovi a tým, ktorí stoja za Dankom. A naopak Danko je obvinený. Nie, že by mal čisté ruky a korupcia v tejto strane by neexistovala. Len nemá toľko, koľko si myslí, že si zaslúži. No a prečo neodstúpil Plavčan? Nuž, čakajú. Čakajú, ako to vyhnie, ako to celé dopadne. Ale aj o Gučíkovi bola reč a čo bude ďalej? Opäť Paška. Pán Gučík ako mediálny poradca radil pánovi Dankovi, ako sa nemá zachovať a ako sa zachovať má v tejto zložitej situácii. A uvidíme proste, či tie konzultácie niečomu pomohli alebo nie. Ale v každom prípade si myslím, že dnes to nie je Andrej Danko, ktorý by určoval, ako bude vyzerať politická budúcnosť Slovenska. Andrej Danko sa môže vyjadriť. Andrej Danko môže prísť s návrhmi. Andrej Danko má samozrejme možnosti, ale ten, kto bude rozhodovať o tom, aká bude budúcnosť Slovenska, bude predseda vlády. Predseda vlády zrejme vyhodnotí súčasnú situáciu a keď usúdi, že námety, ktoré od nás dostal, bude vyhovoril, že nechce, tak tá návedomie verejnosti slovenskej veľmi rýchlo. Pre nás je dôležité skonštatovať stav, ktorý je a vedieť si ho vyhodnotiť. A pokiaľ bude tá spolupráca takto komplikovaná, takto ťažká, tak asi aj svoje spolu nebude prospievať. Takže je treba si na férov povedať, že si sa vieme dohodnúť a sa zároveň rešpektovať. No, nejakému novinárovi tam začal zvoniť telefón, čiže ten zvuk už potom až taký kvalitný nie je, ako keby kvalitný bol ako doteraz, ale zdá sa, že sme vyrozumeli, čo chcel pán Paška povedať. Teda ku Gučíkovi sa chodí porady, dokonca videli aj Bélu Bugára lietať od Fica práve ku Gučíkovi do Vrakune, teda robil akéhosi mediátora. Pekne mu horí za zadkom, lebo si je vedomý, že ak by prišli predčasné voľby, tak most môže zabaliť, doba tvožka môže sa pobrať. A myslím si, že tí, ktorí stoja za Bélom Bugárom, by nadšení rozhodne neboli. No a prišlo aj ďalšie obvinenie, ale o tomto sa hovorí, myslím si, že sa šepká a hovorí sa o tom už dlhšiu dobu, že Matovič a jeho Oľano sú vlastne takým tichým spoločníkom Smeru. Veľmi tichým spoločníkom Smeru. Spomeňme si na Matovičové vyhlásenie, že mu niekto slúbil 20 či 40 miliónov eur, ak povalí Radičovej vládu. Potom z toho robil akože srandu, hej. A ďalšie kauzy, ktoré môžu navodiť tento dojem, že vlastne Olano je pre Smer len akási brána, cez ktorú vyhadzuje špinu na tých, ktorých potrebuje zdiskreditovať a Paška o tom hovorí otvorene. Tuším, potom aj pani Remišová sa k tomu vyjadrila. Keby ten politický subjekt bol nasadený na to, že bude Slovenskú národnú stranu očierňovať s materiálmi, ktoré sú vypracované kdesi inde. Škoda komentovať. Ja už len čakám, kedy Andrej Danko začne tvrdiť, že pán Fico sa schádza s Igorom Matovičom po tajomky v Trnave pri čaši vína. Nehovorím, že Oľano musí o tom vedieť, že odkiaľ pochádzajú tie materiály, ktoré sa im dostávajú na stôl a ktoré potom vyťahujú na tlačovkách na svetlo. Nemusia vedieť o tom, že im to podsúva Smer, ale skutočne to tak naozaj vyzerá. No a
Samozrejme, opozícia si medlí ruky a čaká, kedy si bude môcť otrhnúť tú svoju libru mesa a snívajú o tom, že by boli nejaké predčasné voľby. Môj názor je, že žiadne nebudú, pretože oni veľmi dobre vedia, ako by v tých predčasných voľbách dopadli a ešte predsa len do roku 2020 je dlhá doba. Dovtedy sa dá zabezpečiť. Hajajaj. No a málo kedy s Galkom zo Sasky súhlasím, ale v tomto troška hej. Nič lepšie by sa Slovensku nemohlo stať, než to, že by strany SNS a Smer sociálna demokracia začali na seba vyťahovať jednotlivé špinavosti. Prečo som povedal, že skoro súhlasím, pretože ešte lepšie by bolo, keby si povyťahujete špinu na seba všetci a tým pádom skončíte a ľudia konečne uvidia aj tí uvidia, ktorí nemajú záujem o politiku, pretože vraj sa ich to netýka. Taká knedlíková, hej? Knedlíkový spôsob života. Pokiaľ to nie je u mňa na dvore, tak sa o to nezaujímam. Ale to, že platí dane a vysoké dane, to už ho netrápi. To už ho netrápi, že z tých daní si naši moci páni kupujú vily a rozkrádajú tie dane. A tie peniaze tečú do tých správnych vreciek. Bolo by dobré, aby sa prečistila politická scéna, aby sme vedeli, kto za kým stojí, čo všetko sa tu udialo. Pretože to, čo prebehne v médiách, to je skutočne len špička ľadovca a je to akýsi spôsob mocenského boja. Príliš vyskakuješ, tak na teba niečo vytiahneme. Nuž a ďalší zvuk pripravený opäť sa vyjadruje k veciam pani Remišová, takže opozícia sa už celá trasie, že snáď im niečo kvapne. Obdobie vládnutia tejto koalície je obdobím neustálej nestability a vzájomných škriepok. Je to preto, že strany vládnej koalície nespájajú žiadne spoločné hodnoty, spája ich len spoločný biznis model, ktorým je vysávať zo štátu naše spoločné peniaze. Áno, súhlasím, pani Remišová, súhlasím, ale takto to vyzeralo so slovenskými vládami od roku 1993. Vysávať peniaze zo štátneho rozpočtu a zabezpečovať svojich blízkych. Toto je problém Slovenska. A vidíme to aj na najnovšom škandále s rozdeľovaním eurofondov na vedu a výskum. Slovenská národná strana chcela pokutným spôsobom rozdeliť viac ako 600 miliónov eur, ktoré boli určené na vedu a výskum. Chcela to rozdeliť rôznym čudným firmám a obrať tak vzdelávanie o veľkú časť investícií do našej budúcnosti. Za túto krízu si môžu koaliční partneri sami. Ako vidíme, dôvodom súčasnej koaličnej krízy nie sú ani nejaké programové spory, nie sú hodnotové spory, nie sú to ani problémy Slovenska. Dôvodom tejto krízy je snaha ututlať škandál, 600 miliónový škandál Andreja Danka v oblasti eurofondov. Najskôr sa snažil hodiť vinu na opozíciu, vraj sme mu závideli úspechy v školstve. Potom sa snažil vinu zvaliť na médiá a nakoniec teraz na poradcov premiéra. Andrejovi Dankovi zdá sa vôbec nevadí, aké strašné veci sa dejú na ministerstve školstva, ale jediné, čo mu vadí, je to, že ľudia sa o tom dozvedeli. A najnovšie SNS sa tvrdí, že informácie o škandále z ministerstva školstva mne osobne dali poradcovia pána Fica. Myslím, že to je škoda komentovať. Ja už len čakám, kedy Andrej Danko začne tvrdiť, že pán Fico sa schádza s Igorom Matovičom po tajomky v Trnave pri čaši vína a spoločne sa radia, čo a ako SNS by mohli zlého urobiť. Andrej Danko sa darmo snaží odputávať pozornosť od tohto veľkého škandálu. Pani Remišová ešte asi nepochopila, o čom je politika na Slovensku. Nemusí vám to dávať rovno poradca Roberta Fica cez rôzne kanály. Pamätáme si na Slovensku, veľmi známe. Našiel som to na stole. Čiže nemusíte o tom vedieť, kto vám to dáva. Ale jednoducho to je politický boj. A politický boj je o čom? O tom udržať sa na svojich číslach, udržať sa vo svojich kreslách, výhľadovo získavať politické body, aby aj po tých ďalších voľbách sme ostali v tých stoličkách, v ktorých sme. Ale prečo? Čo je dôvodom? Naivní si budú myslieť, že preto, lebo chcú pre Slovensko len to najlepšie. No a to sú tí optimisti. Ale kto je optimista, to je len zle informovaný pesimista. A pesimisti to vidia tak, že jednoducho tu ide len o prachy a o moc, o nič iné. O vplyv, o moc a o peniaze. Slovenský občan je len generátor peňazí, pretože platí dane a nefrfle. A je ticho.
drží hubu a krok. Takto žiaľ na Slovensku funguje. No a nebol by to Boris Kollár, keby sa nevyjadril, ale tento zvuk bol ešte z pondelka na Tablet TV. To bola jediná možnosť, nejaká zmysluplná záchrany pre Andreja Danka urobiť niečo také, ale je to znova len na oblbnutie a okašľanie voliča a ľudí. Nemyslíte si, že je to naozaj? Nie je to naozaj. V skutočnosti sa jedná o to, aby sa prekryl ten obrovský problém s eurofinanciami, proste s fondami na poskytnutie na vedu a výskum, ktoré proste tam je 600 miliónov a mali byť rozkradnuté. A teraz sa na to prišlo, bude to vyšetrovať Európska komisia, bude to vyšetrovať OLAF a bude z toho naozaj veľký rachot. A teraz, čo im iné ostáva? No musia to prekryť niečím ešte väčším. No a toto im dobre prišlo vhod. Otvárajú jednostranne koaličnú dohodu. A vlastne čo chcú? Chcú prenastaviť vzťahy v koalícii. Aké? Čo sa také udialo, aby mohol Andrej Danko pýtať nové nejaké prenastavenia vzťahov? Čo sa udialo? No nie, nič, žiadne veci sa nevedelo. Nemá Andrej Danko dneska 16 alebo 20%. Viete, to znamená, že nemá na základe čoho chcieť nejaký väčší podiel na moci. No ale on ho žiada a tvrdí, že štátu sa dobre darí a že treba sa pozrieť na ľudí. Jasné, že sa treba pozrieť na ľudí, ale nie takýmto spôsobom, aby sme toto teraz hrali divadlo na ľudí a išli prekryť tú kauzu naozaj rozkradnutia tých eurofondov pre Bože, tam nás chceli okradnúť o našu budúcnosť. Pokiaľ nebudeme sa zameriavať na výskum, na vedu, na školstvo, no tak nemáme fakt budúcnosť. Ja si myslím, že by to šlo aj bez eurofondov, keby sa nekradlo na Slovensku tak, ako sa kradne. A opäť zopakujem, to budem opakovať ako aj každú hodinu. Slová pána Kažimíra, ministra financií, ktoré sa týkali zdravotníctva. V zdravotníctve je peňazí dosť, len sa veľa kradne. Takže keď je to v zdravotníctve, tak je to vo všetkých oblastiach Slovenska. Myslím si, že tú vedu by sme si vedeli zaplatiť aj sami. Aj kopec ďalších vecí, keby sa nerobili nesystémové kroky, keby sa peniaze používali skutočne tam, kde sú potrebné a efektívne. Nie, že cestou k konečnému adresátovi sa tie peniaze premelú cez ďalších 10. A zo stovky eur sa k tomu potrebnému dostane 10 eur. Ale takto na Slovensku žiaľ funguje. Že prekrýva kauzu, aj možno aj prekrytie, ale v každom prípade sa medzi sebou žerú ako psi. A minimálne Danko s Robertom Ficom. Danko chce veľa, chce viac a chce očistiť svoje meno, lebo profitovali viac menej ľudia od Smeru. No a Robert sa bráni. Nechce predsa vyzerať ako nejaký korupčník alebo niečo podobné. Veď už od marca vyzýva na boj proti korupcii. Jeden taký článoček som mal, tuším, aj odložený, ako sa bojuje na Slovensku proti korupcii. To ste mi poslali, je to zo Smečka. Pretože aj na tlačovkách posledných Ficových, minimálne po tej koaličnej rade, sme videli, ako vykrikuje a hovorí, že a čo rozprávate, že niekto to... Choďte na políciu a odovzdajte. No a na Smečku vyšiel celkom trefný článok. Ani 2 mesiace nestačili polícii na to, aby reagovala na podnet muža, ktorý sa uchádzal o eurofondy. Prípad zrejme pôjde pred inšpekciu. V marci ohlásil premiér Robert Fico zo Smeru, že bude presvíčať ľudí, aby sa nebali nahlasovať korupciu. Mimo vládnym organizáciám sľuboval aj atraktívnejší zákon, ktorý odmenuje oznamovateľov. K téme sa vracal opakovane aj pri stretnutiach so zástupcami miest a obcí. V praxi sa slova o vyšetrovaní korupčných typov a tvrdých zákrokov nenaplnili. Keď právnik nahlásil, že sa stretol s korupciou pri žiadosti o eurofondy, polícia jeho prípad ignorovala. Muž sa pritom obrátil priamo na Národnú jednotku finančnej polície, ktorú vedie sponzor Smeru Bernard Slobodník. Upozornil na firmu, ktorá mu mala vypracovať projekt na výrobu brikiet, na ktoré žiadal dotáciu. Ako odplatu chcela 20% z týchto peňazí, hovorí. Ja som na tie podmienky v žiadnom prípade nechcel pristať. Vyjadril som sa, že nemienim krmiť takýchto ľudí. Ak je možnosť urobiť to legálne, som ochotný zaplatiť projekt, povedal muž, ktorý sa po neúspechu na polícii obrátil na televíziu JOJ. Takže sponzor Smeru Bernard Slobodník je tam, aby odchytával takéto prípady. A potom Robert Fico, Robin Hood ponovom, s červenou tvárou a s krvavými očami bude na vás kričať na tlačovkách, ako bojuje proti korupcii a ako máte ísť nahlasovať, keď o niečom viete, a nie to dávať do médií. Tento podnikateľ poskytol aj výpis telefonických rozhovorov, ktorý potvrdzuje, že na políciu volal, pričom hovor trval takmer 17 minút. Viac sa mu však nikto neozval. Práve pomoc médií zosmiešňoval Fico minulý týždeň pri škandále s eurofondami. Je veľmi neskoro povedať do médií, najmä
nejakému džihádu z denníku SME alebo denníku N, že niekto, nejaký úradník od nich niečo pýtal, pretože takéto vyjadrenie nemá pre orgány činné v trestnom konaní žiadnu hodnotu. Je to tvrdenie proti tvrdeniu. Ak chceme bojovať proti korupcii, treba nahlasovať korupciu v procese, povedal Fico na videu, ktoré zverejnil na Facebooku. Myslím, že aj Bugár sa tohto chytil a naštudoval si túto retoriku a tiež o tom hovorí. Nahlasujte, nahlasujte, hej? A keď nahlasíte, tak sa nič nedieje. Pretože kde? Na tej správnej stoličke sedí ten správny človek, teda človek od Smeru. Smer to má pekne podchytené, či už na generálnej prokuratúre, či už osobou ministra vnútra a tak ďalej a tak ďalej. Právnikovi, ktorý korupciu nahlasoval, sa mal ozvať z polície človek, ktorý sa zaoberá podobnými prípadmi. Média oslovil, až keď mu 2 mesiace sa nikto neozýval. Tak, pán Fico, ako to je s tým nahlasovaním korupcie? Ako? Klamete nás, alebo je to len zástierka? Toto je zástierka tomu, ako sa tu na Slovensku kradne. Lebo potom oni len roztvoria ruky, ale veď my sme bojovali proti korupcii, ja neviem, čo sa to deje. Niečo o politikoch poslal aj Juca, píše v 9 bodoch o tom, ako politici by sa mali správať. Takže prvý bod. Do politiky idú ľudia, ktorí občanom tvrdia, že budú pracovať v ich prospech, zveľaďovať štát a vytvárať podmienky pre lepší život obyvateľstva. Súhlasím. 2. Mandát dostávajú títo politici od občanov v pravidelných voľbách. Nie každé 2 roky, keď si politici zmyslia, ale vtedy, keď tento interval nastane. Tretí bod. Ak je nejaká politická strana schopná zostaviť vládu, týmto svojim činom preberá zodpovednosť voči voličom a nie len svojim voličom, ale komplet všetkému osadenstvu. Táto vláda sa stáva vládou Slovenskej republiky, čiže všetkých obyvateľov. Súhlasím a dodávam, že my by sme to mali fakt premenovať. Nie vláda Slovenskej republiky. To by malo byť zbor povereníkov, lebo sú poverení. Sú nami prostredníctvom volieb poverení vedením Slovenskej republiky. Oni tam majú vládu, oni si myslia, že vládnu. Že sú šlachticia, král, hej, žezlo, jablko a teraz ukáže tým, že a toto sa bude robiť. Oni žijú v tejto predstave, páni politici. Vo svojej nadradenosti, v sebaklame svojej dôležitosti. Štvrtý bod. Práca vlády nesúvisí s tým, ako sa vyspia jej členovia, ale čo deklarovali svojim voličom v predvolebnej kampani. Piatý bod. Politika jednotlivých vlád nesmie vyzerať tak, že na všetko existuje výhovorka. To bola tá vláda pred nami. Áno, tohoto sme svedkami na slovenskej politickej scéne dennodenne. Šiestý bod. Si tam preto, vážený politik, člen vlády, aby si pracoval na bodoch, ktoré si svojim voličom sľúbil. Koľkokrát sme boli svedkami sľubov, márnych sľubov a z dielne Smeru ich teda prišlo hodne, ktoré splnené nikdy, ale nikdy neboli. Siedmy bod, nie, nemáš právo vypísať predčasné voľby. Ak sa nevieš dohodnúť v rámci koalície, nemal si do nej vôbec vstupovať. Ôsmy bod, pekne pracuj, ak nechceš, alebo nevieš, tak odiť z politiky a nie vypisovať predčasné voľby, čo tento štát bude zase stáť obrovské množstvo peňazí. Ak si ochotný, vážený politik, toto zaplatiť, tak si ich vypíš. Nuž, ak by veľmi horelo, oligarcha, ten, čo ich drží za verca, ich pokojne vycahluje. Vede to aj pre ich dobro. No a deviatý bod, ak ešte raz v tomto volebnom období po ňom, alebo hocikedy inokedy, keď to bude vyzerať na takúto nečinnosť vlády a poslancov, budem ako volič ešte raz počuť slovo zvýšenie platu, v prípade odmrazenie platu poslancov, čo je 1000 naviac, som na barikádach. Tak robiť sa ti nechce, ale plat by si zvyšoval. Však dá sa súhlasiť, samozrejme. To je len o tom, že naši páni politici, poslanci, nehovorím, že všetci, to by som skutočne, niektorým je ich mizivé promile, niektorým by som krivdil, ale skutočne oni si myslia, že sú niečo viac a potrebujú niečo viac a potrebujú nejakú pochvalu alebo niečo. Nie, žiadnu pochvalu, odmenou tie plat. A vôbec mi tak napadlo, čo sa týka odmeňovania poslancov, tak teda keď ideš do toho parlamentu, tak by sa ti mali preplatiť len tie rokovacie dni. Choď naďalej do práce, aspoň budeš medzi ľuďmi, aspoň budeš vedieť, čo sa deje a na tie rokovacie dni by sa ti to preplácalo, hej? Tak jak keď ideš, čo ja viem, keď sa chodilo na manévre, tak tá určitá alikvotná čiastka sa preplatila, od štátu dostal ten dotyčný, čiže sa mu vyrovnával plat. To by bolo zaujímavé, že skutočne potom by možno naozaj ľudia, ktorí skutočne chcú niečo pre Slovensko v dobrom urobiť, možno by sa tam konečne, nie že dostali, ale by tam šli a nešli by tam len tí, čo majú prachy, lebo tí, čo majú prachy, si zaplatia predvolebnú kampaň. A o tom to je. Keď máš prachy, za peníze v Praze dúm.
kauze našich koaličných mládencov Danka, Fica a Bugára sa budeme venovať aj v nasledujúcej hodine. Mám tu dva komentáre, ktoré stoja za prečítanie a medzi tým si samozrejme budeme aj hrať. A podľa vášho výberu. A teraz z úplne iného hrnca alebo koša vyberal Vlado a budeme si hrať slovenské ľudové, ale aj ukrajinské, aj goralské piesne. A začneme ako inak. Na Kráľovej holi. Počúvate rádio Infovojna. Hop, čip, čivirip, hopa, pekne dobré ráno, opäť je čas, už máme po 10. hodine, aby sme sa pozreli na agentúrne správy a čo je nové vo svete. Tak, začneme samozrejme doma. Veľká časť koaličnej rady sa včera venovala Dankovým podozreniam, že chce Smer SNS-ke ublížiť a že aj aféra okolo eurofondov vznikla za prispenia Ficovej strany. O tomto sa budeme baviť aj túto hodinku, pripravené nejaké komentáre k tomu. Podľa Bélu Bugára Andrej Danko na koaličnej rade neotvoril výmenu ministerstiev v rámci koalície. Nehovorili ani o výmene ministerstva školstva. Predčasné voľby podľa Bugára nehrozia. Nož Danka upracu, samozrejme, veď okolitá prísť, veď ešte 2,5 roka. Viete, aká je to ryža? Neskutočná. Na Slovensku zatiaľ nie sú známe prípady afrického moru, ktorý zaznamenali na Morave. Podľa ministerky pôdohospodárstva Gabriely Matečnej zo SNS je však situácia v krajinách hraničiacich so Slovenskom vážna. Že ešte môžeme byť kľudní na hradnom vršku prasacích mor tu ešte nemáme. Sankcie Severnú Koreu zrejme nezastavia. Je nepredstaviteľné, aby severokorejský režim mal zbrane, ktoré môžu zasiahnuť Denver, tvrdí americký generál. Tak otázka znie, zostanú Američania iba pri diplomácii, alebo tam bude ohňostroj a hríbiky nám porastú. Ale dubáky určite nie, tie sú oveľa väčšie. Korejská a Severokorejská teda republika už vyvinula miniaturizovanú jadrovú hlavicu, ktorou môže byť vyzbrojená balistická strela s odvolaním sa na odhad americkej spravodajskej služby, to napísal Washington Post. Takéto odhady sme mali aj v 2003. v Iraku, kde sa išlo preto, lebo vraj Saddam Hussein vlastní zbrane hromadného ničenia a chemické zbrane. Opäť sú tu odhady, opäť tu bude sa rinčať zbraňami a škoda reči. Podľa Donalda Trumpa bude Severná Korea čeliť zúrivosti, akú svet ešte nevidel, ak sa bude vyhrážať Spojeným štátom Severná Korea. Reagoval tak na správy o možnej existencii miniatúrnej jadrovej hlavice. Severná Korea dôkladne ale skúma svoje operačné plány preventívneho útoku na americký tichomorský ostrov Guam. Informovali o tom svetové agentúry s odvolaním sa na vyhlásenie armády KLDR. Len si pripomeňme, že na tomto tichomorskom ostrove je veľká americká základňa. Jedna aktuálna, 6 francúzskych vojakov bolo obohatených multikulty, boli totiž zranení, keď ráno v parížskej štvrti jednej nabehlo auto dohliadky zapojené do protiteroristickej operácie. Podľa polície sú dve osoby zranené vážne a po vozidle sa pátra. Takto to vyzerá, keď sa multikulty obohacujeme. A o čom je islám, to aj v tej nasledujúcej hodinke možno stihneme už v tejto. Uvidíme, ako pôjde čas a ako pôjdu skladby, no a aké bude počasie. Dnes by malo byť až 33 stupňov Celzia. Prvý stupeň výstrahy pred teplom platí pre komplet južné Slovensko. Zajtra sa dočkáme aj druhého stupňa. A aké sú konkrétne teploty v týchto chvíľach? 27,6, teda najteplejšie momentálne v Hurbanove. Veľmi teplo, len o 2 desatinky menej v Prievidzi, prekvapujúco. Bratislava hlási 24,6, 24,7 hlási Kuchyňa, 25 krásnych Žilina, 25 Lučenec. Veľmi príjemne je na Chopku, kde je len 12 stupňov, 20 stupňov hlási Telgár, Poprad, 22,5 a na východe takisto slnečno s teplotami okolo 24 až 25 stupňov. No a pomaly sa bude oteplovať a bude horúco. Aké bude počasie v tých nasledujúcich dňoch, to si necháme na tú ďalšiu hodinku. Teraz len pripomeniem, že mám nejaké ešte, čo ste mi poslali komentáre ku koaličnej kríze. Tomu sa môžeme venovať, ale samozrejme, k tomu, ak máte ešte niečo, posielajte. Tipy do vysielania, teda nielen hudobné, na ranozavinac.infovojna.sk. No a opäť ideme do vašich tipov a zahráme si takú všeho chuť. A prečo nie? Pekné dobré ránko. Zahraniční agenti teraz tentokrát. Ďakujem. Tleskejte, mám to rád. Áno, áno, áno. Ďakujem. Ďakujem. Už by ste mohli začať hrať. Z party nejsou k dostání a bude z toho povstání.
Pekné dobré ránko. Budem pokračovať a prečítam jeden mail, ktorý mi prišiel na adresu ranozavináč.infovojna.sk. Píše Peter, že poznáme Archimedov zákon, telese ponorené a tak ďalej a tak ďalej. A s tou našou politikou je toto isté. Peniaze finančných skupín z bohatlíkov, mafie a oligarchie vložené do politickej strany pred voľbami sú im po víťazných voľbách strán navracené späť minimálne so 100% úrokom. A to je Archimedov politický zákon. Toto by sa mali učiť žiaci už v tom našom SNS-áckom školstve. Presne tak. Ide o to, že politika na Slovensku funguje v podstate práve takto. Dostan sa hore, ako aj Paška povedal, ten zo Smeru, vyhraj voľby a môžeš všetko. Asi tak. No a ty, obyčajný človek, platiaci dane, ktorý sa bojí nezaplatiť aj zloženku, tak ty, keď sa náhodou ozveš, tak ťa treba upratať. Si označený za extrémistu, fašistu a tak ďalej. Neozývajte sa, ľudia, lebo príde si pre vás znaka. Neozývajte sa, veď my chceme len vaše dobro, my aj bojujeme proti korupcii a my nechápeme, prečo ste nespokojní. Pľuhavstvo je toto. Vy obyčajný ľud, tam len pracuj za 300 eur, drž hubu a krok a šúchaj nohami. A k tomu by sa možno, ja som to už včera spomínal, ale prečo nie, článok HN Online, ktorý ste mi poslali, tak ruksak, v ktorom sa objavilo 300 000 eur na čerpacej stanici, má patriť bývalému šéfovi štátnych železníc Slovenskej republiky a súčasnému členovi dozornej rady ZSSK Cargo Štefanovi H., ktorý to tvrdí to na svojom webe televízia Markíza. Štáb televízie ho natočil potom, ako sa k ruksaku prihlásil a kriminalistom a vyšetrovateľom musel odpovedať na otázky. Policajtom mal povedať, že peniaze našiel v dome po mame. Nálezca tašky naplnené peniazmi je brigádnik a vďaka nálezu mu zo zákona patrí 10%, čo je celkom slušná suma. Člen dozornej rady z Prešova figuruje v obchodnom registri vo viacerých spoločnostiach. Markíze sa ho kontaktovať nepodarilo. Peniaze na teraz ostávajú na polícii. Markíza upozorňuje na to, že teraz bude Štefan H. vysvetľovať pôvod peňazí. Takže vidíte to, ako zoberte si to takto. Bežný človek ako hodí do ruksaku 300 litrov, hej, a niekde ho zabudne. Ešte ho aj zabudne. Ja keby mám 300 000 vo vaku, tak ho uviažem okolo seba normálne s páskou. Lepiaca páska, tam si veľký kabát. Vonku 37, ale ja mám veľký kabát. Takto by som išiel s tými peniazmi. A on si to voľne pohodí. Čiže to je pre ňo šúpa, hej, len na kávu. Kto ho vie, za čo dostal toľko peňazí. A ozaj len tomu, čo senožerie, môže rozprávať, že to kde si našiel u mami na baráku. A o tom toto celé je, hej? O tom to je, o peniazoch, o prachoch, o chytákoch, o šrobách. Však bude na kávu, vybavíme a tak ďalej a tak ďalej. Zabudnite na to, že sa jedná o vaše dobro alebo o nejakú morálku alebo niečo podobné. Poďme teraz však ku komentárom, ktoré ste mi poslali. Jeden je z trendu, ktorý sa týka koaličnej krízy. Ak si Andrej Danko myslel, že včera sa mu podarí vyjednať viac peňazí a vplyvu nepochodil, koaličné rokovanie na Bôriku sa viedlo v takom tóne, aký sám nastavil. Prišiel, postažoval sa a následne mu bolo vysvetlené a boli vysvetlené súvislosti s tým, že ak sa mu nepáči, budú predčasné voľby. K tvrdým vyjednávaniam o vplyv v koalícii a peniaze podľa informácií trendu zatiaľ ani nedošlo. K tomu sa majú lídri Smeru, Mostu Híd a SNS dopracovať v piatok. Ak dovtedy predseda národňárov vôbec pochopí, čo mu bolo včera povedané. Vyjadrenie Bélu Bogára po rokovaní o tom, že alternatíva k súčasnej vláde neexistuje, naznačuje, že Danko sa minimálne tváril, že situácii rozumie. Vo všetkých iných možnostiach by národňári stratili čo do vplyvu politického aj obchodného. Pre Most by to bolo obrovské riziko, že schytá volebný výprask. Jedine Smer by na to mohol ešte získať, tvrdiac, že je jediným ostrovom stability. No vládnuť by s niekým musel. Bože, ostrov stability, už zazme pri tom. Preto úlohou koaličného tria v najbližších dňoch bude nájsť spôsob, ako vrátiť do hry predsedu Slovenskej národnej strany. A to tak, aby utržil na verejnosti čo najnižší level hanby a zároveň, aby to nebolo na úkor Smeru a Mosta Híd. Najväčší problém má Danko s tým, že Fico chce poupratovať na rezorte školstva po tom, čo vyrobili národniari 100-miliónovú eurofondovú kauzu medzinárodných rozmerov. Scenár, ktorý hovorí o tom, že ako premiér chce prevziať kontrolu na Dankovom ministerstve, nie je márny. Problém je, že Danko si za to pýta odškodné a tomu ponúknuté zatiaľ nebolo. To sa vymyká predstave lídra SNS o tom, ako sa vládne v koalícii, kde sa rozkrája koláč vplyv v štáte už na samom začiatku a následne sa už nikto o nič nie.
nestará. A Danko si teda myslí, že si za školstvo môže nárokovať napríklad ministerstvo dopravy či vnútra, ale aj viac peňazí z rozpočtu na kupovanie si voličov. Naráža na realitu. Fico chápe, že ak vyhovie Dankovým vydierackým praktikám, jeho nenásytnosť už neukučíruje. Od vzniku vlády líder SNS funguje tak, že vytváraním konfliktu v koalícii sa snaží dosiahnuť pre seba viac. Ale situácia v Smere sa zmenila. Vedenie strany, ktoré svojho času brzdilo nervy Roberta Fica voči predsedovi SNS, stratilo s Dankom strpezlivosť a je ochotné ísť do predčasných volieb radšej, než donekonečna riešiť bezhraničné nároky hysterického koaličného partnera. Môžeme očakávať, že Robert Fico z pozície premiéra skúsi ešte nájsť riešenie, ktorým aspoň na chvíľu zalepí Dankovi oči. Urobí to takým spôsobom, aby nepoškodil záujmy Smeru. Bugár si ustráži tie svoje. Predseda SNS buď tieto pravidlá hry, kde nebude víťazom, prečíta a pod ťarchou silnejších kariet súpera na ne kývne. Alebo bude tricovať a Robert Fico, povzbudený vlastnými ľuďmi, mu ukáže, kde sú dvere. Najlepšie by bolo, aby k nejakému finišu prišlo čo najskôr. Európska komisia čaká vysvetlenia ohľadom škandalózneho prerozdeľovania eurofondov pre vedu a výskum. V hre je tak okrem Dankovho apetitu aj dobré meno krajiny. Keď som ten článok včera čítal, tak som sa zamyslel, že v podstate celý ten článok sa nesie v tom duchu, že v podstate to rozdelenie moci a rozkrádanie peňazí je v podstate normálne. Že to je normálna vec, že keď ideš do politiky. No nie je to normálne. Nie je to normálne. Oni si už fakt myslia, že keď vyhrajú voľby, tak môžu všetko. Ďalší komentár, ja by som to ani nehovoril o tom, že je to komentár, ale akýsi súhrn, ste mi poslali stopiek a prečo nie. Najväčšia koaličná kríza, aká tu bola od vzniku tretej Ficovej vlády, ani zďaleka nekončí. Čo rozhádalo premiéra Fica a šéfa národniarov Danka? Na povrch vyplávalo niekoľko vecí, ktoré ich rozdeľujú. Viacerí predstavitelia SNS otvorene hovoria o predčasných voľbách. Vzťahy medzi dvomi najvyššími predstaviteľmi Ficom a Dankom boli pritom od začiatku komplikované. Kríza stále pokračuje. Po včerajšku je však oveľa jasnejšie, prečo vlastne vznikla. Podľa posledných vyjadrení najvyšších koaličných predstaviteľov, a to najmä zo strany SNS, je zrejme, že ide o viac vecí, ktoré spustili krízu medzi Smerom a Slovenskou národnou stranou. Jedno je však isté, kríza pokračuje a nikto nevie, ako to celé dopadne. Poslednou kvapkou k vypovedaniu koaličnej zmluvy podľa dobre informovaného podpredsedu Jaroslava Pašku zo SNS bolo dianie okolo eurofondov na ministerstve školstva pod vedením nominanta národniarov Petra Plavčana a tiež konanie na úrade vlády v snahe poškodiť SNS. Pán Danko sa dozvedel, že nejaká časť úradu vlády urobila úkony voči jeho osobe a nechcem to špecifikovať, lebo je to osobná záležitosť, povedal. Narážal na to, že Danko si zrejme myslí, že list rektorov koordinovali Ficovi poradcovia. Paška naznačil, že problémy s eurofondami siahajú k Plavčanovmu predchodcovi a že z peňazí, ktoré tiekli cez rezort školstva, profitovali ľudia blízky Smeru. Fedor Flašík a Jozef Brhel. Do súčasnej situácie dostali koalíciu podľa Pašku aj kroky, ktoré boli pripravené na úrade vlády. Národniari majú pocit, že Smer spolupracuje na pokusoch o diskreditáciu s opozičnými OĽaNO. Akýkoľvek materiál, keď sa vygeneruje niekde v Smere, tak ide cez OĽaNO. Máme pocit, že je tu akýsi synchron. Ako keby ten politický subjekt bol nasadený na to, že bude očierňovať SNS s materiálmi, ktoré sú vypracované kdesi v Smere. Máme taký subjektívny pocit, že sa tá koordinácia začína prejavovať až navonok čitateľne. Opakovane niekoľkokrát z úradu vlády vzýšli aktivity smerujúce k diskreditácii SNS. Pravdepodobne nevznikli náhodou. Problémom však podľa Pašku je aj neochota vládneho Smeru uvoľniť v regiónoch miesta v štátnej správe, ktoré boli dohodnuté v koaličnej zmluve. Argumentácia je to, je to náš člen a my ho nemáme kde dať, nemôže obstáť, vysvetlil Paška, s tým, že v zmysle koaličnej zmluvy mali byť uvoľnené pozície obsadené na základe výnimiek ľuďmi, ktorí nespĺňajú potrebné kritériá, napríklad ohľadom vzdelania. Na tieto miesta má SNS podľa Pašku kvalifikovaných odborníkov. Od začiatku bol vzťah Fica s Dankom komplikovaný. Fico ako skúsený technológ moci a politik však najavo nedával príliš veľa emócií. Naopak, Danko si kopol do Fica, a to väčšinou cez poradcov. Jedným z nich je aj Erik Tomáš. V rozhovore pre Topky Danko dokonca povedal, že on by vodu z Dunaja nepil, narážajúc na to, že Fico zverejnil na svojom Facebooku, ako sa osviežuje pri brehu Dunaja. Už v našom rozhovore Danko povedal, že na neho Ficovi poradcovia útočia. Erik Tomáš je zapletený do rôznych mediálnych atakov, vyvinutých k mojej osobe, povedal Danko.
Že by schýza? Danko si skočil do vlasov aj kvôli zvyšovaniu koncesionárskych poplatkov v RTV s Maďaričom, ministrom kultúry a ideológom Smeru. Ďalším sporom medzi Ficom a Dankom boli ceny energií, ktoré mal pod palcom Úrad pre reguláciu sieťových odvetví pod vedením nominanta Smeru Jozefa Holienčíka. Kvôli tomu sa nebavili s premiérom aj niekoľko dní. Kríza sa nakoniec urovnala odchodom Holienčíka z regulačného úradu. Napätie vyvolalo aj nepovolenie vystúpenia predsedu parlamentu na Cyrilometodských slávnostiach na Bratislavskom Devíne. Danko na svojom Facebooku napísal, že mu tam z úradu vlády zakázali prísť napriek tomu, že mal pripravený prejav. A takto to funguje v našej koalícii. Takto to funguje. Myslím si, že mu naznačovali, teda Dankovi naznačovali, kde je jeho miesto dosť výrazne a on to stále nepochopil. A my všetci samozrejme chápeme, že ako to v slovenskej politike funguje. Najhoršie však je, že tu máme dosť veľa ľudí, ktorých to jednoducho netrápi, ktorí sa o to nezaujímajú a tvária sa, že je vlastne všetko v poriadku, veď však prečo nie? Skrátka, taký malý raj tu majú naši oligarchovia a možno taká výstižná pesnička po tomto bloku bude aj Kabát a Colorado. A vlastne v tejto téme zostaneme, pri českých rokových kapelách dáme si aj Argemu, aj Citron. Takže Kabát, Colorado. Táto pesnička hovorí o vlastne o 90. rokoch, ako to asi vyzeralo, ale dá sa pokojne použiť aj na dnešnú slovenskú situáciu. Pekné, dobré ránko všetkým, ktorí počúvate dopoludne na Infovojne. A v téme ešte teda v tej koaličnej kauze chvíľku zostaneme. Píšete, napríklad píše Rado, že vďaka za ráno Plavčaná celú bandu už by mali brať v putách kukláči. Neskutočný cynizmus, čo predvádza politická mafia na Slovensku. Najlepšie je, ako sa ako SAS a Oľano deklarujú, že za ich vlády by sa nekradlo. Rado z Krupiny píše, ďakujeme za reakciu. Ďakujeme, že aj schizu mám aj ja, ďakujem za reakciu, ale v mene Infovojny ďakujeme. A píše aj Román, ja neviem, čo pán Danko ešte rieši, však vravel, že nie je ku stoličke prirastený. Kauza sa stala preto, lebo vládna garnitúra už nedokáže kontrolovať nič. Po svete už maká na vlastnú pesť, lebo sú si istí mocenskou impotenciou. Tých by ste sa mali, páni poslanci, báť a nie dusiť chudákov, ktorí drú a nevedia, ako vyžiť, a tak sa ozývajú. A ak si myslíte, že vám tie prachy zostanú omyl, po svete ich z vás dostane. Do prázdnej dlane jastrap nevletí. Nuž, aj u nás doma sa hovorilo, že tá posledná košela vačok nemá. Je to tak. Súdiť nás budú niekde inde za to, čo sme robili tu. A karma je svinia. Samozrejme. Ešte by som chcel jeden komentár, konkrétne od publicistu Juraja Hrabka k celej tejto situácii. Nech sme kompletne v obraze. Treba si vypočuť viacero názorov, aby sme si vedeli dať dokopy tú skladačku, to pucle, čo sa tu vlastne deje. Takže citujem. Robertovi Ficovi vždy veľmi a zásadne záležalo na stabilite vlády. Bol to pre neho argument, ktorým dokázal odpinkať čokoľvek vrátane podozrení z korupcie aj kohokoľvek, či už mimovládnych politikov alebo médiá. Hoci nikto a nikdy nepochyboval o tom, že stabilita vlády je naozaj dôležitá vec. Tomuto argumentu a súvisiacim rečiam je však po vyjadrení predsedu koaličnej SNS Andreja Danka koniec. Inými slovami, Danko vypovedaním koaličnej dohody zasadil Ficovi a jeho Smeru veľmi ťažkú a zásadnú ranu, z ktorej sa už nespamätá. Samozrejme, že aj napriek vypovedaniu koaličnej dohody predsedom Slovenskej národnej strany nejde o koniec koalície. Sú to iba politické mimikry, navyše v nesúlade so znením koaličnej dohody. Podľa nej totiž ju nejde vypovedať takým spôsobom, akým to predseda SNS a právnik Danko urobil. Teda aspoň pokiaľ si ctí zmluvy právo a vlastný podpis. Zreteľne je v nej totiž napísané, že všetky zmeny, doplnky, dodatky alebo prípadné zrušenie tejto dohody musia byť vyhotovené písomne a podpísané predsedami koaličných strán. Aj keď je to iba technická záležitosť, vytrča z nej neúcta a nedôvera k ešte stále, aspoň podľa dohody, jeho stávajúcim koaličným partnerom. Politicky sa nedá čítať inak ako koniec stability tretej vlády Roberta Fica. Hoci sa s pravdepodobnosťou, hraničiacou s istotou, nič podstatného v koalícii nezmení. Na najvýš sa pohybe
zo pár škatúľ. V opačnom prípade by totiž s oznámením Danka o vypovedaní koaličnej dohody zároveň prišlo aj oznámenie o vzdaní sa funkcie predsedu parlamentu, odchode ministrov a ďalších úradníkov, ktorých má SNS vďaka koaličnej dohode vo funkciách. Tak, ako to kedysi urobilo KDH, keď sa rozhodlo vypovedať koaličnú dohodu. Na takýto jasný, férový aj správny krok však Danko ani SNS-ka nemajú. Chcú funkcie, ale odmietajú zodpovednosť. Jednostranné vypovedanie dohody bez súvisiacich náležitostí znamená iba to, že Danko sa chce zbaviť doterajších zlyhaní a nekompetentnosti SNS, respektíve naložiť ich na Smer a na Most, hoci tie vlečú zo sebou vlastné politické bremena. Tak či onak, faktom zostáva, že Danko v koalícii nanovo rozdal politické karty a ešte sa iba uvidí, ako si s nimi jeho partneri poradia. Že ide o koniec stability a tým aj dôveryhodnosti vlády pod vedením Roberta Fica je však už nielen očividné, ale aj, preukázateľné na papieri, podpísaným jeho vlastným koaličným partnerom. Ešte inak, to, čo sa nepodarilo mimovládnym stranám, sa podarilo Dankovi. Nevedno zatiaľ iba to, čím mu Robert Fico tak veľmi ublížil. A to sa časom dozvieme. Teraz je čas na pravý politický frmol v koalícii, ale aj mimo nej. No a my už vieme v podstate, že kde bol problém a čo konkrétne sa deje a čo za tým je. Píše aj Eva: to spájanie Oľano so Smerom sa mi vidí uletené, veď Matovič brojí proti Smeru permanentne. Považujem to za Paškovú konšpiráciu. Paška sa vyjadril predvčerom, že nevie, prečo Danko odstupuje od koaličnej zmluvy a že to nebolo prejednané predsedníctvom SNS, čiže konal na vlastnú pest pán predseda. Včera už Paška vedel všetko, dokonca spájanie Smeru s Oľano, pritom sa odvolával na pocity a dojmy Danka po dovolenke. Ako môže robiť predseda koaličnej strany, predseda parlamentu takýto vážny krok? Ako je odstúpenie od koaličnej zmluvy na základe pocitov a dojmov? V jeho prípade môže, pretože je to samolúbý narcis a samolúbý narcis, keby bol v koalícii s najlepšími politickými stranami, aj keď sa obávam, že také na slovenskej politickej scéne neexistujú, tak sa bude urážať, trucovať, vydierať, to je môj názor na Danka. Nehovorím už o tom, že nemá ani odborníkov, viď minister školstva a minister obrany, to sú hotové katastrofy. S pozdravom, Eva. Veľká vďaka za reakciu, Eva. No, možno sa to zdá, že spájať Olano so Smerom sa zdá pritiahnuté za vlasy, ale konanie Matovičovo z minulosti by to mohlo naznačovať. Ja nehovorím, že to musí byť pravda. Spomeňme si na tajnú nahrávku s Procházkom, veď Procházka bol prezidentský kandidát, mimochodom vážny súper Roberta Fica v prezidentských voľbách. Andrej Kiska si namýšľa, že ľud ho má rád, preto je prezidentom, ale on je prezidentom len preto, lebo Fico. Lebo ľud nechcel Fica za prezidenta a bál sa koncentrácie moci Smeru do ich rúk. I keď tá koncentrácia moci v smeráckých rukách je už aj tak dosť vysoká. Takže pritiahnuté za vlasy to nie je, ale niekedy to tak vyzerá. Ďakujem za reakciu. Opäť si budeme hrať a budeme si hrať troška inak ako doteraz. Ani rokovo nebudeme hrať ani ľudovky, ale keďže je to leto a ešte stále je možnosť vybehnúť niekde na čunder, na tramp s gitarou v ruke, pri ohničku si zabékať, tak prečo nie, zahráme si práve v tejto nejakej tónine. Máme si Vabiho Daňka, Rosu na kolejích, aj Nad Sázavou a jednu takú veselšiu od Jara Nohavicu. Pekné dobré ránko. Málo mám, tak nechteme plúť. Pekné, dobré ráno. Ešte stále máme ráno, lebo my konšpirátori v noci nespíme. Tkáme siete a potom dospávame. Čiže ráno máme od 9. do 12. Opäť je čas na agentúrne správy. Podľa Belu Bugára Andrej Danko na koaličnej rade neotvoril výmenu ministerstiev v rámci koalície. Nehovorili ani o výmene ministerstva školstva. Predčasné voľby podľa Bugára nehrozia. Válovi korytá, hranty sú ohrozené, tak prečo by bolo niečo treba búrať. Slovenská arabská strana, teda SAS, by po prípadnom odchode Slovenskej národnej strany z vládnej koalície podporila menšinovú vládu len do času konania predčasných parlamentných volieb. Robiť rohošku
neviem, či je to práve ten stav, ktorý voliči ocenia. Na Slovensku zatiaľ nie sú známe prípady afrického moru, ktorý znamenali na Morave. Podľa ministerky pôdohospodárstva Gabriely Matečnej zo SNS je však situácia v krajinách hraničiacich so Slovenskom vážna. Ministerstvo životného prostredia chce bojovať so suchom. Pracujeme na pláne, ktorý má za cieľ pripraviť návrh opatrení na zmiernenie následkov sucha, avizoval minister Láslo Šojmoš z Mostu Híd. Akčný plán chce predložiť na vládu do konca roka. Som ja len zvedavý, čo to bude za plán, ako toto chcú vyriešiť. Podľa Donalda Trumpa bude Severná Kórea čeliť zúrivosti, akú ešte svet nevidel, ak sa bude vyhrážať Spojeným štátom. Reagoval tak na správy o možnej existencii miniatúrnej jadrovej hlavice. No a Severná Kórea na odpoveď zase dala do placu, že dôkladne skúma svoje operačné plány preventívneho útoku na americký tichomorský ostrov Guam, kde sú americké základne. Už veselo je tam, veselo, len aby nám ešte nebolo horúco. A teraz nehovorím o tých, o tej 37-čke, ktorá nás čaká zajtra. Žiaľ, opäť aktuálne ešte zopakujeme, že 6 francúzskych vojakov bolo zranených, keď ráno v Paríži nabehlo auto do hliadky zapojenej do protiteroristickej operácie. Podľa polície sú 2 osoby zranené vážne a po vozidle sa pátra. No a teraz veľmi dôležitá informácia. Ja si myslím, že aj na toto by mohli byť peniaze, ktoré sme dostali od Únie a Danko to rozdeľoval, respektíve ministerstvo školstva, pretože boli navedú tie peniaze a tí vedci to potrebujú. Napríklad také Británii z toho strašne ťažia, že majú strašne veľa peňazí, ako keby Mäky povedal. Vedci zistili, že podpätky sú zlé pre zdravie a preto by ženy mali mať slobodu výberu. Britský vedec by ocenil, ak by sa predaj ihličiek prísne reguloval podobne, ako sa v Británii reguluje predaj nožov. Ľudia moji, keby sprostosť kvitla, tak tam, kde tento pracuje, to by bol taký krásny záhon. Všetci ľudia by sa chodili na to pozerať. Neskutočné. Ako keď nemám rada vysoké opätky, tak si ich nekúpim, nie? Keď ich mám rada, tak si ich kúpim. Tak akože o čom je už toto? Dokonca budú regulovať aj predaj nožov. Nuž, aj predaj aut by ste mali regulovať, veď z nedávnej minulosti je známe, že aj autom sa dá urobiť teroristický útok a všetci by ste povinne mali v Británii chodiť pešo. Obmedzíte tak možnosť útokov. Toto už je chore na hlavu postavené naozaj. No a keď som slúbil, že to počasie, aké bude v následujúcich dňoch, bude horúco už zajtra, dokonca, keď tak pozerám, tam je dokonca výstraha 3. stupňa už na teploty a jedná sa o juh západného Slovenska, takže až 3. stupeň. A poďme sa pozrieť na tie teploty, lebo asi bude zajtra zrejme horúco. Takže zajtra vo štvrtok jasno až polooblačno pri prechodne zväčšenej oblačnosti ojedinele prehánky alebo búrky. Najvyššia denná teplota 33 až 37, na Orave, Liptove a Spiši okolo 31 stupňov, čiže bude veľmi horúco. V piatok je výstraha 2. stupňa. Teplo bude asi v tom rozmedzi, že najvyššia denná teplota 31 až 36 stupňov. V sobotu mierne ochladenie, ak sa tomu tu tak dá povedať, že o 4 stupne bude menej. Najvyššia denná 26 až 32 na západe a v Žilinskom kraji a na Spiši 19 až 20, pretože od západu budú pribúdať zrážky a nedeľa bude oblačná, zamračená, na mnohých miestach dážď, prehánky, možnosť búrky, ojedinele teploty 22 až 27. Takže ten vrchol môžeme očakávať, nie, nemyslím ten vrchol, vrchol teplot myslím, ten môžeme očakávať už zajtra, takže ak máte možnosť, radšej to strávte pri vode alebo v každom prípade, určite v tieni, a treba dodržiavať pitný režim. Toľko agentúrne správy. Pozrieme sa, mám tu niekoľko vašich tipov, čo sa týka islamu, prisťahovalectva a tak ďalej. Tajná dohoda Talianov k migrantskej kríze. Islam hrá v radikalizácii moslimov veľkú úlohu. Aj o tomto bude reč v tejto hodinke, ale kým k tomu príde, tak si zahráme jeden tip od a teraz mi vypadlo meno, ale to pretože starnem, odroba. On chcel Nightwish, tak prečo by sme si ho nezahrali? A medzi tým sa pripravte alebo píšte ranozachinac@infovojna.sk, pripravte sa na ďalšie informácie. Pekné dobré ránko vám želá Adriana. Pekné dobré ránko, hráme na vaše želanie a prečo nie, je to náš spoločný projekt, tak prečo by sme nehrali aj pesničky, ktoré sú vašemu srdcu blízke, aj keď sú zahraničné, ako by mohol niekto hovoriť, že zahranične budeme hrať. A prečo nie?
Prečo nie aj zahraničné? Nebudeme obmedzení. Tak ako naše médiá, niektoré, teda takmer všetky mainstreamové, ktoré hovoria o tom a vyplakávajú, ako ich ľudia nepočúvajú, ako dávajú prednosť alternatíve a že len oni majú pravdu. Ale oni nemajú pravdy. Oni ju len vytvárajú miesto toho, aby tú pravdu hľadali. A potom sa čudujú, že ako je to možné, že tá druhá strana má akože, že ľudia to vôbec čítajú a hovoria o tom, ako nás tá druhá strana oblbuje a že sme jednoduchí a že nás musia brániť pred tými inými informáciami, ale za to si môžu aj sami, pretože mnohé veci zamlčujú, mnohé veci opíšu inak. Spomeňme si len na Alepo a Mosul. Ako sa písalo o Alepe, ako sa písalo o Mosule. Boje o Mosul boli spravodajsky pokryté minimálne našimi mainstreamovými denníkami. Kdežto keď sa bojovalo v Alepe, lebo Rusi, tak ste mali haldu správ o tom, aké brutality sa tam dejú, čo všetko sa tam deje, ako tam umierajú civilisti, ale v akých množstvách umierali civilisti v Mosule, kde sa bombardovalo Kobercovo, nie že cieľene. O tom už bolo tichučko, ticho po piešine, o tom sa nehovorilo, o tom bolo ticho, lebo to nezapadalo do toho obrazu, aký je ten Západ krásny a dobrý a mierumilovný. A veď to každý deň môžeme vidieť aj sami a sami si ten obraz aj vytvárame. Nepotrebujeme niekoho, kto nám povie, čo si máme myslieť. Stále sme slobodní, myslieť si ešte stále môžeme, čo chceme. Horšie je to, keď ten názor aj poviete nahlas, po prípade ho niekde zverejnite na sociálnych sieťach. Tam už potom problém môže byť. Poslali ste mi blog Roberta Trošku, ktorý opisuje vlastne túto situáciu. Budem to zajazdy dávať z češtiny, takže odpuste. Titulok znie: Bielý fašista otupil svojou hlavou ostrie mačety mierumilovného muslimského uprchlíka. Muslimského. Takto znel komentár jedného z diskutujúcich k moslimskému útočníkovi v Nemecku, ktorý zavraždil jedného nevinného človeka a ďalších stačil pobodať. Komentár ukazuje na zúfalú situáciu pri hodnotení objektivity dnešných médií. Na celej kauze palestínskeho muslima konajúceho v mene Allaha nie je zaujímavý samotný čin sfanatizovaného jednotlivca. Ide však o evergreen rozmáhajúci sa po celej západnej Európe. Popravde v internacionálnom duchu, berlínsky atentátnik, bruselský, londýnsky, a mohli by sme samozrejme v tej šnúre pokračovať, ale spôsob, akým médiá o týchto prípadoch informovali a ako moslimských vrahov hodnotili. Najprv sme sa dozvedeli z mainstreamových médií, že motív útoku, myslím, že to bolo v Hamburgu, kde ten útočník vlastne vybehol z predajne niekde a pobodal a zabil tam jedného človeka. Najprv sme sa teda dozvedeli z mainstreamových médií, že motív útoku nie je známy. Po niekoľkých hodinách už sa objavuje správa zo strany nemeckých vyšetrovateľov o možnom motíve lúpežného prepadnutia, čo okamžite značením dávajú na svoje weby všetky mainstreamové médiá. Pravda, útočník so sebou pri svojom odchode, pri svojom úteku z obchodu nič nevzal a dokonca aj tú mačetu, respektíve ten kuchynský nôž, si najprv riadne kúpil a až potom následne išiel vraždiť. Ale to nič nebránilo vyšetrovateľom prísť s neuveriteľnou verziou o lúpežnom prepadnutí. Nastal večer, súmrak a druhý deň po celé dopoludne verejnosť a nie len nemecká čaká na ďalšie oficiálne tip od hamburskej polície, teda o vyjadrenie. Občania predsa musia pochopiť, že schválenie stanoviska sa musí podrobne prekonzultovať a následne schváliť v tiskovom, teda v tlačovom odbore nemeckej kancelárky. Schválený obsah a druhý deň po obede vyšetrovatelia prichádzajú teda s prekvapivým tvrdením o možnom náboženskom motíve, ale aj o psychicky narušenom jedincovi. Všimnite si neuveriteľné multikulty korektnosti. Náboženský motív. Velice rafinovaným spôsobom sa podsúva rovnosť islamskej ideológie a jej násilnej formy s ostatnými náboženstvami. Koľko jedincov vraždilo nevinných ľudí v posledných 20 rokoch v rámci kresťanstva, buddhizmu alebo iných náboženstiev. Proste a dobre, mainstreamový vlk manipulácií a klamstiev sa nažral a ideológia multikulty zostala celá. A potom tá stará známa pesnička o duševne labilnom jedincovi na drogách, čo ho asi viedlo aj k vraždeniu. Nemôže byť väčšie klamstvo. V dnešnej dobe sú
denne 10 tisíce, nie 100 tisíce ľudí na drogách, ale nevraždia zámerne druhých. Drogy môžu maximálne otupiť či odstrániť posledné zábrany, ale tou hlavnou príčinou, prečo niekto ide vraždiť v mene Allaha, je samotná ideológia islamu, ktorá svojich stúpencov zavezuje šíriť islám buď mierumilovnou, alebo násilnou formou. Akú formu si vyberajú títo atentátnici, je zjavné, dá sa povedať. Ale poďme ešte ďalej. Ak džihadistický motív útočníka hodnotia oficiálne kruhy ako duševne labilnú osobnosť, potom by mali nasledovať aj logické dôsledky takejto analýzy. Prehlásiť každú násilnú ideológiu spôsobujúcu duševnú labilitu svojich členov za nebezpečnú a legislatívne zakázať tieto texty, ktoré sa násiliu vymedzujú a voči väčšinovej spoločnosti, a to bez ohľadu na to, že sa tieto násilné ideológie schovávajú za súkromné náboženské presvedčenie. Korán práve takéto texty vyzývajúce k násiliu a hlásajúce nadradenosť moslimov nad všetkými ostatnými obsahuje. A malo by to byť jedno, či sa jedná o náboženskú sektu s niekoľko tisíc členmi, ako bola japonská sekta Aum Shinrikyo, ktorá vypustila jed v japonskom metre a zabila niekoľko desiatok nevinných ľudí, alebo sekta, ktorá sa môže rátať na miliardu svojich členov. V tejto súvislosti sa ale natíska otázka, prečo sa mainstream nezaoberá otázkou zákazu šárie na území Európskej únie. Šária bola vyhlásená za nezlučiteľnú s listinou základných práv a slobôd. A kam teda mierí dnešný mainstream vo svojej kritike? Samozrejme, na tých obyčajných občanov, ktorí poukazujú na pravú príčinu násilia muslimov na nemuslimoch. Títo ľudia sú v médiách očierňovaní, dehonestovaní a v niektorých prípadoch dokonca nálepkovaných ako fašisti. Kam až takýto stav môže zájsť, popísala s hrôzou pani Januchová v relácii Udalosti a komentáre, ktorá žije dlhé roky vo Švédsku, kde už dnes v takmer všetkých mestách sú vytvorené paralelné prevažne muslimské spoločnosti, kam sa domáci obyvatelia vrátane polície boja vstúpiť a kde vládnu miestne gangy prisťahovaných a i dlhšie žijúcich migrantov. Z takejto situácie sa potom rodí popularita a obľuba k totalitným, poprípade diktátorským vedeným režimom, rezignácia na dôveru v demokratické inštitúcie, ktoré prestávajú plniť svoju základnú funkciu a stávajú sa sluhom vládnúcej ideológie. Kam tento spôsob uvažovania a praktického jednania vedie, vidíme dnes a denne v celej západnej Európe. Vnucovanie kvót zo strany bruselskej exekutívy je len dôsledkom vyššie uvedeného pokriveného multikulty chápania sveta, ako môžeme vidieť a počuť aj z našich mainstreamových médií. Toľko teda blok pána Roberta Trošku a ja s ním musím súhlasiť. Vidieť niekoho s duhovou vlajkou, ako pochoduje kdesi v Bratislave a tam má veľký transparent k nieho islamofóbii, tak to už je skutočne na hlavu postavené. Ja neviem, či tí ľudia to nevidia, alebo nechcú vidieť, alebo sú už fakt tak zblbnutí, že si nevedia dať dve a dve dokopy a nevedia pochopiť súvislosti. Ďalší článok, ktorý ste poslali, je kratší, ale našťastie v slovenčine, musím za jazdy prekladať, ide o radikalizáciu moslimov. Islám v tom má veľkú úlohu. Islamské náboženstvo má veľkú úlohu teda pri radikalizácii mladých moslimov v Európe. Naopak frustrácia a nedostatok pracovných možností na to praktický vplyv nemajú. Tvrdí to výskum z Viedenskej univerzity islamského teológa Ednana Aslanu. Štúdiu, ktorá podľa Die Welt prebehla v Rakúsku, vykonali formou rozhovorov s celkovo 29 delikventnými moslimami. Až 26 z nich bolo vo väzení a traja zaradení pre mladistvých. Väčšina uviedla ako zlomový okamih vo svojom živote intenzívne štúdium náboženskej problematiky. Náboženstvo vraj pre nich predstavuje možnosť, ktorá dáva ich životu zmysel a štruktúru. Ľavicoví intelektuáli sa často snažia vysvetľovať radikalizáciu moslimov zlými sociálnymi pomermi, nezamestnanosťou a zlými výhľadkami do budúcna a z toho plynúcu frustráciu. To však rakúska štúdia vôbec neukázala. Frustrácia a nedostatok profesných výhľadok určite nie sú dôvodom na obrátenie sa k radikálnemu islamizmu. Štúdie tiež popreli ďalšie tradované informácie, že radikálny
islamisti, ktorí sa nezriedka vrhajú na terorizmus, majú len povrchné povedomie o islame. Veľkú úlohu v živote džihadistov hrajú tiež mešity a náboženské autority. Ľudia, ktorí majú vyššie náboženské postavenie, pôsobia ako autoritatívne orgány a hrajú v šírení ideológie ústrednú úlohu. Väčšina z účastníkov pochádzala zo silno moslimských rodín už pred svojou radikalizáciou. Sami seba tak považujú za jediných pravých moslimov. Výskum trval 18 mesiacov a bol financovaný rakúskym ministerstvom zahraničných vecí. Ešte stále totiž to nepochopili tí obhajovači migrácie a islamo milovníci, o čom celé náboženstvo, ale vlastne ideológia islamu je. Tí ľudia, ktorí prichádzajú z Blízkeho východu a vidia, v čom my tu žijeme, oni to nevedia pochopiť. Vyrastali v úplne niečom inom. Islám im hovorí úplne o niečom inom. A my sme pre nich vlastne akási dekadentná masa, ktorá sa odklonila od ich Boha a od jeho kázaní. Je, neexistuje, aby ženy chodili odhalené po ulici. Že alkohol, preboha, veď alkohol Mohamed zakázal. A my toto všetko robíme. Čiže oni majú pocit, že my sme sa odklonili od náboženstva, tým pádom sme neverci, sme vlastne horší ako psi a treba nás vyhľadiť alebo nás obrátiť na pravú vieru. Ale toto týmto ľuďom absolútne nedochádza. No a sami vidíme, koľko migrantov práve z tejto oblasti prichádza. Predčasom som tu mal tiež článok, ktorý hovoril o tom, bo to bola štúdia, talianska štúdia, kde len 2,9% z celkového počtu utečencov, ktorí prišli do Talianska, sú skutočne vojnoví utečenci. Čiže len necelé 3%. Ostatní sú komplet ekonomickí migranti. To sú obrovské čísla ľudí. Ak vám niekto bude hovoriť, že práve tých budeme vyhosťovať, ja by som chcel vidieť technicky, ako je to možné. Pritom už mimovládky pomáhať asi nebudú, že? Asi tak. Ďalší článok je z AC24.cz. Údajne bola podpísaná tajná dohoda Talianov ohľadne uprchlíkov. Talianska novinárka prináša podrobnosti. Tak len v krátkosti, tajná dohoda nariaduje Taliansku, že iba ono samé má čeliť invázii migrantov. Terajší minister vnútra Marco Minniti na priamu otázku v parlamente to mohol iba potvrdiť. Tajná dohoda. Nie je to žiadna metafora ani zveličovanie bez akejkoľvek parlamentnej diskusie alebo inej demokratickej debaty. Poza chrbát talianskych občanov bola podpísaná istá dohoda. Predtým sa o nej nediskutovalo a potom sa o nej nehovorilo. Ak by o 3 roky neskôr bývala ministerka zahraničných vecí Emma Bonino nepriznala farbu médiám. To, aby sa všetky vylodenia uskutočňovali v Taliansku, to sme požadovali my. Túto zmluvu sme spravili my a k tomu sme porušili Dublinský dohovor. Toto je krátke a jednoduché zhrnutie podstaty operácie Triton, ktorá predpokladá, že všetci ilegálni migranti zachránení na mori akoukoľvek loďou vykonávajúcou strážnu službu v Stredozemnom mori, bude automaticky dopravená do niektorého z talianských prístavov. Toto sú naozaj šokujúce vyhlásenia. A toto šokujúce vyhlásenie vyvolalo v Taliansku obrovskú politickú a mediálnu búrku. Len tak mimochodom, počuli ste o nej z našich mainstreamových médií? Ak sa Matteo Renzi zo začiatku snažil všetko zapierať, súčasný minister vnútra na priamu otázku v parlamente to mohol iba potvrdiť, snažiať sa neobratne vysvetliť, že by toto malo byť posudzované vo vtedajšom kontexte a podľa vtedajších podmienok, ktoré sa odvtedy zmenili a stále sa vyvíjajú. Hnutie 5 hviezd sa snažilo objasniť túto aféru, ktorá nemá ďaleko od velezrady, a požiadalo o zasadnutie Európskeho parlamentu. Avšak žiadna zo zúčastnených strán, či sa už jedná o agentúru Frontex, Taliansku pobrežnú stráž, Európsku komisiu alebo príslušné mimovládne organizácie nedokázali dať uspokojivú odpoveď pre takú samovražednú zmluvu, z čoho vzniká podozrenie viacerých talianskych prokurátorov na tichú dohodu s prevádzačmi a obchodníkmi s ľuďmi. Mafia, lóve, chechtáky, šroby, o tom to celé je. Žiaľ, doplácame na to my. A Európska únia nám chce vnútiť týchto migrantov vraj kvôli nejakej spolupatričnosti. My sme si to neodhlasovali. Teda V4 v každom prípade hovorila o tom, že to nepríjme. A neviem, či si pamätáte, ale odsúhlasilo sa príjmanie migrantov na stretnutí ministrov, ak sa nemýlim, ministrov vnútra, a tam stačila len väčšina, aj keď pravidla hovoria, že to mali robiť predsedovia vlád alebo prezidenti, už si dobre nepamätám, ak tak ma opravte, rano@infovojna.sk, a tam by to muselo byť schválené jednomyselne. Takže aj takto sa to obišlo.
Podľa opozície vtedajšia vláda, nevolená vláda Mateja Renciho, podpísala túto dohodu ako protihodnotu za istý zhovievajší postoj Európskej únie voči Taliansku. Čo sa geopolitiky týka, podpis takéto zmluvy zásadne mení podmienky. Volanie po solidarite s relokáciou migrantov sú v tomto svetle bezpredmetné, tak ako aj vyhrážky o uzavretí talianskych prístavov pre cudzie lode, ktoré robia migrantom námornú taxislužbu. Z akého titulu by to mohli talianske úrady urobiť, ak si oni sami pridelili túto úlohu. Pritom by armáde stačilo iba niekoľko dní na to, aby tento príval migrantov zastavila, ako to v pondelok pre denník Libero uviedol známy taliansky generál a bývalý náčelník generálneho štábu Vincenzo Santo. Zóna, ktorú potrebujeme strážiť, je menšia, než si myslíme. V prvom rade treba zablokovať lode mimovládnych organizácií, aby sme im zabránili vstup do líbyjských vôd a potom udrieť našimi špeciálnymi jednotkami na otrokárov u nich doma, zajať ich a ovrhnúť ich do našich väzníc. Toto všetko bez čakania na povolenie od medzinárodných organizácií a bez obáv, že by sme napadli kohokoľvek suverenitu. Naša suverenita je napadaná každým, keď nejaká cudzia loď privezie k nám domov náklad ľudskej mizérie. Toto všetko spísala Talianka Audrey de Aguano, žijúca v Taliansku. Takže aj tu môžeme, možno aj toto je také vysvetlenie toho, čo sa deje v Taliansku, prečo Taliani neuzavreli svoje prístavy, prečo sa nebránili tomuto prílivu. Ja tomu nerozumiem. V každom prípade je až divné, že my sme množstvo peňazí museli minúť na východnú hranicu, lebo Schengen, a Taliansko takéto veci nerieši a všetky prístavy otvorené. Nerozumiem tomu. Ale aj toto by mohlo byť vysvetlenie. Toľko teda články, ktoré ste poslali. Opäť si budeme hrať a opäť sú to vaše tipy. Takže troška si oddychneme. Môžeme si dať kávičku. Alebo niečo iné. Čo bude na rade? Steve McQueen. Môže byť. Ešte stále pekné dobré ránko. Len tak krátkosti sa môžeme pozrieť, čo sa deje vo svete. Vodič auta BMW, ktoré dnes na predmestí Paríža narazilo do skupiny vojakov, konal zámerne, uvidel to hovorca polície s tým, že motív je nejasný. Pri incidente sa zranilo 6 vojakov, z nich dvaja vážnejšie. Určite to bol nejaký prepustený vojak zo služby a mal psychické problémy, bol na drogách, prepustili ho z vojenskej služby a takto sa chcel pomstiť. Určite to bude tak. Predpokladám, že v niektorom mainstreamovom denníku vyjde práve takáto informácia. A do vám Bielý Bugár má štlačovku, momentálne vysvetľuje pozadie koaličnej krízy. Bugár označil výroky podpredsedu SNS Jaroslava Pašku za nezodpovedné, nefér a ešte aj nepravdivé. Paška okrem iného hovoril o spolupráci Smeru o Zoľano, aby spoločne očiernili SNS. Už keď Bela povie, že to nie je pravda, tak niečo na tom bude. Ďalej vyzýva predstaviteľov Slovenskej národnej strany k zodpovednosti a povedal, že sa s Andrejom Dankom stretol u podnikateľa Michala Gučíka preto, lebo tam Danko práve bol. Podľa Bugára sa majú problémy riešiť na koaličnej rade a nie cez médiá. Nuž, na koaličné. A vôbec, akože, prečo vôbec informujeme verejnosť o tom, čo sa deje v koalícii? Veď to je vaša súkromná vec. Veď vy ste jak šlachtici. Sa posaďte na hrad, sa tam zamknite, oblečte sa do brnenia a tam si žite svoj život. Ale nevychádzajte von a neovplyvňujte život tejto republike. Preboha, vy si fakt myslíte, že ste šlachtici, že máte modrú krv? To snáď nie je pravda. Verejnosť má právo na informácie. Aj na informácie takéhoto druhu. Aspoň sa povylieva špina a vidíme, čo vyvádzate s touto republikou. Toľko k aktuálnosti. Na tú tlačovku sa pozrieme, teda určite budeš čo variť aj zajtra. No ale teraz by som vás rád upozornil na informačnú vojnu dnes večer a po 20. hodine opäť. Noro s Ľubom vám opíšu aktuálne udalosti a teda ich postoj k ním. Témou číslo 2 sú médiá, a konkrétne sloboda prejavu a súťaž mainstreamových klamárov o fake news. No a treťou trémou je Ukrajina a Gruzínsko, kauza Michail Saakašvili o pochybnej figurke na americkej šachovnici. Nuž, Saakašvili, šachovnica. Som sa zabreptal, celkom milé to bolo, aj sa skoro rímovalo. Nuž, toto si môžete vypočuť po 20. hodine naživo, alebo potom z archívu. V archíve na infovojne.sk nájdete samozrejme všetky potrebné informácie, všetky relácie, ktoré boli odvysielané. Nájdete tam aj kopec zaujímavých blogov, obchod, sekciu Podporte nás, všetko, čo potrebujete o Infovojne vedieť. Určite, ak máte chuť a ste už dostatočne nasrdení, že máte chuť to, čo vo vás vrie, hodiť na papier a respektíve do priestoru toho elektronického, tak k dispozícii vám určite aj blog na Infovojne. Budeme radi.
toľko aktuálne udalosti. Koľko máme hodín? 11.49. Aj, dáme si jednu peknú pesničku. Som zvedavý, či ju spoznáte. A z akého seriálu bola? Respektive z akého filmu? Počkať? Hops, to som sa pomýlil. Sorry, nebolo to zo seriálu. Ja som si myslel, že to pesnička titulná Snehuliaci ten film. Kozy, kuzy, kuzuka. Nevadí, je čas, aby som sa s vami rozlúčil. Dnešné vysielanie sa pomaly, ale isto chýli ku koncu, ale v každom sa môžeme stretnúť už zajtra. Určite sa stretneme už zajtra, krátko po 9. hodine. Dovtedy budem rád, keď mi opäť aj hudobné tipy budete posielať na rano@infovojna.sk, ale aj to, čo vás zaujalo, čo vás trápi. Juraj poslal celkom zaujímavý článok a by som bol aj zvedavý, že čo si o tom myslíte, hodím to na Facebook. Starostka z podunajských Biskupíc chce bezdomovcov vyháňať vodnými delami. Takže to šupneme na Facebook a som zvedavý na vaše reakcie, čo tomu poviete vy, alebo napíšete. Môžete samozrejme aj do mailu, budem len a len rád. Naozaj už v tejto chvíli máme len nejakých 5 minútiek. Chcem sa s vami rozlúčiť, dávajte si pozor, dnes aj búrky by mali zasiahnuť západné Slovensko. Ak máte možnosť zajtra vybehnúť niekde k vode, tak určite choďte. Teploty vystúpia až na 37 stupňov minimálne na juhozápadnom Slovensku. Dodržujte pitný režim, nech sa môžeme v takomto zdraví ako dnes stretnúť pri vysielaní dopoludnia na Infovojne aj zajtra. A na záver si dáme, zájdeme tuto k susedom západným do Českej republiky a dve pesničky, ktoré potešia, dúfam, Jiří Suchý a Pramínek Vlasu, ale aj niečo veselšie na odľahčenie. František Ringo Čech, ja už idu. V tejto chvíli sa s vami lúčim a teším sa na stretnutie zajtra. Majte sa a držte sa. Pekný deň. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk